vida, perdida en un laberinto sin salida, en una doble vida. Uniformu? Mám si obliecť uniformu? Pozrite, súhlasila som, aby ste tu začali pracovať bez preukázania akýchkoľvek referencií, aby Daniel videl, že mu dôverujem, ale to neznamená, že budete v mojom dome robiť módnu prehliadku. Takže si oblečte tú uniformu. Nie som žiadna slúžka, seňora Carmen. Naozaj? A čo ste? Ste súčasťou tejto rodiny? Nie, ani to nie som. Tak čo? Alebo je medzi vami a Danielom nejaký vzťah, ktorý mi unikol? Nie. Samozrejme, že nie. Vidíte, nie ste rodinná príslušníčka ani priateľka. Ste tu len zamestnankyňa a tu v tomto dome sú isté pravidlá, rozumiete? A tie určujem ja, nie vy. Je to jasné? Zamestnanci tu pracujú v uniformách, alebo o prácu prídu. Takže buď zostanete a dáte si uniformu, alebo hneď teraz odídete. Je to na vás. Daniel, prosím ťa. Nemôžem za to, že veci dopadli takto. Podpísanie kontraktu sa posunulo na zajtra. Ja naozaj neviem, čo je na tom také hrozné, že musíme zostať v Atlante jednu noc navyše. Povedal som ti, že dnes večer mám dôležité stretnutie. Áno, je to tvoja vina. Ty si hovorila s obchodníkmi, ty si zorganizovala ten podpis a ty si mala v predstihu vedieť, že nebol na dnes, ale na zajtra. Počkaj, tvrdíš, že neviem dobre robiť svoju prácu? Len hovorím, že zabudni na to. Nechcem o tom hovoriť. Daniel, nehnevaj sa na mňa. Nemusí to byť nudný výlet. Atlanta je krásne miesto a poznám veľmi veľa dobrých reštaurácií. Mal som dnes večer dôležité stretnutie a teraz ho musím zrušiť. Presne ako ja. Dáš si pohárik? Napitie je príliš skoro. A to hovorí kto? Pripíjam na zvláštnu príležitosť. Nie je na tom nič zlé. Ideme podpísať miliónový kontrakt. Treba to osláviť. Uvidíš, že si to naozaj užijeme. Uvoľni sa. Myslí na to, že dnes je prvý deň, čo má Adrianita opatrovateľku, ktorá sa o ňu stará. Som si istá, že tie dve si to spolu užívajú. Vidieť, že Anna to s ňou vie. Nerob si starosti. Seňora Carmen, chápem vašu pozíciu, ale prosím vás, snažte sa pochopiť aj vy mňa. Mám sa stretnúť s riaditeľom Adrianinej školy, s jej učiteľkou flamenka. Spoznám všetky jej kamarátky. Budem sa s ňou deliť o jej súkromný život. A to, že budem v uniforme, ma bude oberať o autoritu. Ja si to nemyslím. Prosím vás, mohli by ste toto pravidlo s uniformou prehliadnúť. Sľubujem vám, že nebudete mať žiadnu sťažnosť na spôsob môjho obliekania. Prečo všetko, čo od vás chcem, sa vám zdá zlé? Nie, tak to nie je naozaj. Prečo si chcete za každú cenu presadiť svoj názor? Protirečíte mi. Máte námietky na všetko, čo navrhnem ja? Človek by si myslel, že som to ja, kto si musí na vás zvyknúť, ale nie. Je to naopak, to vy sa musíte naučiť rešpektovať mňa. Nepýtam sa vás, či chcete používať uniformu. Nariadujem vám, aby ste si ju obliekli. Ak máte o túto prácu naozaj záujem, tak budete musieť potlačiť svoj vzdor a svoju pýchu dať bokom. A robiť to, čo vám poviem ja. A ak sa vám to nepáči, môžete ísť. Dúfam, že sa prejaví vaša inteligencia. Ak nie, máte smolu. Samozrejme, že som živý. Ale nie vďaka tebe. Kde si, šéfe? Povedz mi, kde si a okamžite idem po teba. Neviem. Počkaj chvíľku, pozriem sa. Mám to. Adresa je... Papier a pero, rýchlo. Áno, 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 áno. Áno, už si píšem, šéfe. Áno, poznám to miesto. Mám to. Okamžite po mňa príď. A prines mi zbraň. Svoju som stratil. Jasné, šéfe. Hneď vyrážam. Poďme, poďme!
Môže to byť váš syn, ale ja mu aj tak neverím. Nebudem pokojný, kým bude v tomto dome. Prestaň, Roberto, už sa toľko neznepokojuj. Teraz musí oddychovať. Mali by sme ho zviazať. Uisťujem ťa, že s mojím synom nebudeme mať žiadne problémy, Roberto. Teraz ma viac znepokojuje Anna. Začína si vybavovať nejaké momenty. Niektoré sú síce absurdné, ale... Sny o tom, čo zažila? Presne tak. A tie obrazy môžu byť jasnejšie a môže sa stať, že si spomenie na všetko. Potom zistí, kým v skutočnosti bola. Nie, chúďa, Anna. To by bolo strašné, doktor. Ja viem. Viem, bolo by to strašné, keby si uvedomila, aký typ ženy bola. A čo urobíte? Musíte predsa niečo urobiť, aby ste tomu zabránili. Je to prirodzený proces. Bohužiaľ nemôžem urobiť nič, aby som tomu zabránil. Nie len, že si spomenula na výzor ženy, ktorá zhorela pri tej nehode, ale ako naschvál, tá žena bola manželka Daniela Montiela. Muža, ktorý ju práve zamestnal. Mariana Montielová, jasné. To nie je možné. Ale je. Snívalo sa jej, že s ňou bola v aute, keď sa tá nehoda stala. Ale to môže byť. Vieme, akou ženou Analia bola. Myslím tým, akou ženou bola predtým, ako sa tá nehoda stala. Možno ju chcela okradnúť. Ale, Roberto, ako ti to... Anna nie je schopná takého. Doktor, prosím vás. Hoci jej hovoríme Anna, je to v skutočnosti Analia. Je to delikventka a vy to dobre viete. Áno. Musím zabrániť tomu, aby si spomenula. Musím tomu zabrániť. Musím niečo urobiť, aby si myslela, že jej spomienky sú len produktom predstavivosti. Roberto, potrebujeme čas. Nemôžete urobiť nič, doktor. Nemôžete Analiu ochrániť pred jej vlastnou minulosťou. Ale môžem sa o to pokúsiť. Roberto, mám ju rád. Mám ju až príliš rád na to, aby som sa pozeral, ako bude trpieť. Nechcem, aby bola nešťastná. Ale čo urobíte, doktor? Čokoľvek. Čokoľvek. Urobím čokoľvek, aby som tomu zabránil. Naozaj v tvojom živote nie je iná žena? Nemám ti prečo klamať. Ale mne sa zdá neuveriteľné, že muž ako ty, inteligentný, pekný a okrem toho slobodný, je sám. To sa mi nechce veriť. Tak tomu ver. Nikdy nebol nikto vážny, nikto dôležitý. Dokonca ani ja? Čo sa s nami stalo? Prečo sme sa rozišli? Bol si to najlepšie, čo sa mi v živote stalo. Celé tie mesiace, čo sme spolu prežili. Bavili sme sa, robili sme plány. Čo sa s nami stalo? Alebo som niečo urobila ja? Nie, to ja som urobil niečo. Niečo, čo ma zmenilo na iného muža. Samozrejme. Na muža, ktorý sa mi páči viac ako ten predtým. Na muža, ktorý ma priťahuje. Sara. Na muža, ktorý znepokojuje moje Sara. srdce a z ktorého mám zimom riavky. Sara, medzi nami to skončilo, nerozumieš tomu. Nechcem ti ublížiť. Ale ja chcem, aby si to urobil. Nevieš, čo hovoríš. Prosím Chcem ťa zase mať, Daniel. Vzťah medzi nami je už minulosť. To nevadí, tak začníme nový vzťah, iný vzťah. Práve si mi povedal, že si sa veľmi zmenil. Daniel, aj ja som sa zmenila. Nie som to rozmaznané dievčatko ako vtedy. Som oveľa vyzretejšia žena a stále na teba čakám, stále po tebe túžim. Nechápem, ako taká mladá, krásna a úspešná žena ako ty môže byť naviazaná na vzťah, ktorý nefungoval. Potrebuješ muža, ktorý ťa miluje, tak ako si zaslúžiš. Môžeš mať muža, ktorého chceš. Muž, ktorého chcem, si ty. Nie, ty si mnou posadnutá. Nie som tebou posadnutá, som do teba zamilovaná, to nie je to isté. Nie, Sara, prosím ťa. Som do teba zamilovaná, Daniel. Si to najlepšie, čo ma v živote stretlo. Bol si viac ako len vášeň. Oveľa viac ako románik. Ty si muž, ktorého milujem. Muž, s ktorým chcem zostať do konca života. Sara, naozaj. O malú chvíľu budeme pristávať na letisku v Atlante.